Takto. Ja som s mojím kamarátom našiel aplikáciu, čo sa volá Ghost Detector, Ghost Tracker. A je to taká aplikácia, čo? Že vraj hľadá duchov. No tak, tomu moc neveríme. No tak, ideme ju vyskúšať. No, zapni to bod. Máš? Takto vyzerá tá apka. No hej. Vyhľadávame. Je tu rovno je? Či dávaš ruku? Ale ty dávaš ruku z kamerou. No tak ja to musím mať takto. Však práve. Je si niečo? Ja tu niečo, vidíte to? Tu je. Máš ho? Mám. Dobre. Ukáž mi ho. View, klikni. Ukáž. Je to 2 z 10, není vôbec silný, má 120 rokov a takto. Taký zvuk. Oh my god! Horor. No tak, musíme niečo urobiť. Ešte jedenkrát to ešte jak chcete, tak jedenkrát, jak vy. Apka, preskoč to, stopni. Video. No tak, Ideme. Ja som musel stopnúť video kvôli reklame, tak to nevadí, okej? Napíšte do komentárov, že nevadí, že vo videu sú reklamy, keď nejakú aplikáciu skúšame, okej? Ideme. Je strašne ťažké točiť takto. Guys. Nič to zatiaľ není. No tak choď do inej izby. Je to niečo? Mám ho. No tak Samara. Pozri sa na ňu rýchlo. To je Samara. Je 4 z 10 a má 90 rokov. Vypadnime. I akože teraz ideme padať. Padajme. Každá si nás tu zabije, my utekáme. Nebudeme čo robiť. Tu není svetlo. Nezapíme svetlo na záchod. Guys, musíme čo urobiť, zachránte nás. Tu sú duchovia pomoc. Dajte like a odber. Akože mňa to stiahne do tej. Dobre, dajte like a odber. Čo? Akože skončilo video, povedz. No už končí video, tak dovidenia. Neviem, kde je môj kamarát.